Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som sa chcel venovať tomuto digitálnemu sklonometru od Parkside. Je to plastové prevedenie, rozmery 60x60x28 mm, napájanie, jedna batéria, 3Ačka, tá je priložená k výrobku, zospodu je magnet, ktorý má drážku. Máme tu tri ovládacie tlačítka, zapnúť, vypnúť, vypíname podržaním na 2 sekundy. Je tam funkcia na nulovanie, mám to zhodou okolnosti vynulované, ale toto je relatívna hodnota a keď stlačíme sem, tak by malo byť vynulované. Ten stôl pily není zrovna nejak extrémne vo váhe, a trošku sa mi maličko hýbe. Je to dosť citlivé. Týmto tlačidlom mode meníme vlastne jednotky. Teraz tam máme nastavené stupne. Dajú sa ešte percenta, milimetre na meter. A ešte sú tam tieto anglické hodnoty, nejaké palce, alebo vlastne v Amerike sa tuším používajú. To je jedno. Nás zaujímajú stupne. A ešte tu máme funkciu zaistenia vlastne tej hodnoty na displeji. Druhým stlačením to vlastne odblokujeme. Takže nulujeme. Jedna základná vec. Máme základné osy X a Y. A jedna vec je tá, že teraz, keď to pripnem na, posuniem to sem, na kotúč, tak mi tam ukazuje nejakých 67,7 a na pile ukazuje 22,5 stupňa. Takže máme to s tými osami. Píla vlastne reže, že má nulu vlastne pri 90 stupňoch. Keď režeme na 90 stupňov, tak je to vlastne na píle nula. A od nej sa to odvíja, takže je to vlastne od osy Y. Takže teraz, keď sme si prístroj vynulovali na stole, magnetom dole, takže sme si ho vlastne nastavili na osu X. Keď chceme, aby nám ukazovalo správne, jak je stupnica na píle, tak spravím len jednoduchú vec, preklopíme ho na bok, takisto ho vynulujeme a teraz nám bude vlastne rovinu ukazovať 90 stupňov. To potrebujeme. No a koľko mi tam ukazuje? 22,35 stupňa. Je to dosť citlivé. Na tej píle sa mi to napríklad tých 45 stupňov. Keď chceme nastavovať 45 stupňov, tak je nám to jedno, lebo 45 stupňov je v strede presná polovica 90 stupňov, takže tam je to jedno. Treba sa s tým trošku pohrať. Je to hobby pila, takže o to horšie. Na tých profesionálnych, tie, čo sú fakt dobré, tak tie už majú stávané digitálne meradlo. No, krásne sa mi to podarilo, 45 stupňov, super. Doteraz som používal digitálny uhlomer a s tým som si to vlastne vždycky zalicoval. Trebalo to držať v ruke, o toto bolo horšie. Ale sa mi s tým podarilo nastaviť celkom dosť presne tie uhly, keď som porovnával, jak mám nastavenú stupnicu, ten jazyček je posuvný na tej stupnici, tak som bol prekvapený, že ako presne to sedelo. Prístroj meria vlastne, tuto som ešte zabudol, tu keď ho nakloníme na 30 alebo 40 stupňov, tak nám vyhadzuje chybový stav, takže merať len takto. A prístroj má podsvietenie pustené 30 sekúnd, po 30 sekúndach sa vypína podsvietenie, keď sa manipuluje s tlačítkami alebo sa pohne prístrojom, tak rozsvieti sa znova. Po 3 minútach sa vypne celkom. A je to šikovné pre
pre rýchle nastavenie toho uhla, hlavne na týchto hobby pílach, no lebo ja mám Božku PTS desinu a má už niečo za sebou a je to umenie nastaviť aj s tým uhlomerom alebo s týmto sklonomerom. Takže základná vec, nulovať ho vlastne v tejto polohe alebo v tejto. A vtedy nám bude pekne stupnica sedieť, lebo keď si to budeme vlastne nulovať v tejto polohe, tak nám to bude ukazovať blbosti. Jedna jediná vec, čo mi tam vadí asi najviac, je, že keď chceme nastaviť 90 stupňov. Jasné, poviete, že na to mi stačí úplne uhlomer, alebo ocelový uholník, najlepšie povedané, tak, uholník, a tam si to dobre nastavím, dám ho trošku vyššie. Treba dávať pozor, aby to nebolo cez zuby, aby to bolo pod zubami. Chcem ukázať jednu vec, že vlastne keď sa blížite k tým 90 stupňom, tak ten prístroj má funkciu otočenia vlastne tej hodnoty na displeji a keď už dosiahnete ten bod tých 90 stupňov, tak sa to zase obráti. No. To sa mi neľúbi. Toto je jediná vec. Niektoré prístroje to už majú robené tak, že preklopí ten údaj na displeji až niekde pri 100 stupňoch alebo 95 alebo 2 stupňoch. To je celkom rozumné. Dá sa to aj podľa tohto nastavovať. Najprv som si myslel, že to je blbosť, ale celkom je to použiteľné. Treba sa s tým vyhrať, samozrejme. Čím lacnejší stroj, tak tým väčšia námaha, aby sme ho presne nastavili. No. Z tohto si nemusíme robiť vôbec hlavu, lebo ten prístroj meria po 0,05 stupňoch. Takže vlastne toto prvé číslo sa buď zobrazuje 0 alebo 5. Je to hrozne malá hodnota. Presnosť je niekde medzi 0,1 a 0,2 stupňami. To je tiež hrozne maličko. Takže pre bežného domáceho majstra kutila to úplne v pohode stačí, lebo na väčšiu presnosť to nikto nemá dĺžku rezu väčšiu jak nejakých 10 alebo max nejakých 15 cm. A s takými hrubými kusmi asi málo kto robí. Pre domáceho kutila je to v pohode. A to vidíme, že vlastne on, keď takto som zmenil vlastne tú os, teraz to meria vlastne od osy X. Dobre, to bolo trošku z geometrie. Najprv ma to tiež prekvapilo samého, že prečo mi to meria opačne, potom ma to napadlo, že vlastne no, máme dve osy a záleží od ktorej chceme merať. Takže keď chceme bežný nejaký sklon merať, tak nulujeme takto a keď chceme vlastne na kotúči, lebo teraz vlastne na stupnici na píle je nula. Dá sa to takisto šikovno použiť na kapovacej píle. Na kapovacej píle tam si moc s uholníkom, keď chceme nastaviť presne 90 stupňov, moc si tam neporadíme, je tu menej placu, aspoň na tejto mojej hobby píle. Vynulujem a ľahko viem skontrolovať. Dúfam, že je to tam vidno. Aha, teraz je to vidno. Že vlastne, či tam mám ten pravý úhol, po prípade iný úhol. Tuto mám akurát len zaistenie vlastne na pravý a ľavý doraz, to je všetko na tejto jednoduchej píle. Má už niečo za sebou. Ešte si môžeme odskúšať presnosť. Mám tu ocelový uholník, taký dosť pomerne starý.
Tu je trošku chyba, že je tam tá drážka a ten uholník, no, tam bola zhruba nejaká nula. Čo nám vlastne namerá? 89,95. Takže je to v rámci normy toho merania, takže ono to až také zle není. No. Škoda, je to plastové. No. Pekne teraz sa to vynulovalo. Niekedy tomu trochu trvá, lebo stôl mám, alebo pilu mám na takom pojazno, a pekne to podarilo sa, na takom pojaznom robenom stoliku, to tam niekde mám video k tomu, a on trošku sa môže, ale týchto 0,05 stupňa, to je úplne nič, to je vzduch. Na záver videa nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Na konci videa pridám ešte nejaké fotky za sledovanie. Ďakujem, dovidenia.